Čaute, ahojte, Tomi. Samozrejme už ma asi poznáte, hlavne tí moji sledujúci, ale pre tých nových nesledujúcich, ktorí ma ešte len budú sledovať, ja som Tomi, opravujem auta. Dávno som sedel v takomto aute, volá sa to, že Citroën Xara. Určite čo chcem týmto videom naznačiť, že skoro som normálne infarkt dostal, keď som sadol do auta, ale ukážem, že prečo. Sadol som, naštartoval som, samozrejme klasika, šlapneš na spojku, naštartuješ, ale ručnú som mal samozrejme, že hore a namiesto kontrolky ručnej brzdy zasvietí kontrolka oleja. A ja som sa normálne zľakol, že po naštartovaní stále je proste, že je tento akože slabý tlak oleja alebo niečo. No akože sa pohnem, že možno je na kopci auto, dám dole ručnú a zrazu ahoj, takže tak. Čiže aj takéto blbosti sa nám občas stávajú a myslím, že je to celkom vtipné. Takže sleduj nás a buď rád, že si rád. Čauko.